Tady jsem Zuzka, to je nad dětím devou. Áno. No a ještě půjde 11. Áno. Růžové tričko, sivé. Trošku otočíš No. se, na tebe půjde dobe, to může pavnout, potom ona bude zablíka. Máš to červené? Neviem. Táto kukyša! Dobre, ideme. A či ja môžem ísť dole? Áno, môžeš, samozrejme. Teraz si to... Ticho. Pozrite. Nekúkni, koľko hliny je tam za to, že to tak rýchlo nemôže stať. Čo zas má padnúť? Zuzka zo stromu. Dobre. Na part. Mňa pýtam, jak ja ísť. Parádne, že nelen.